Čaute ľudia, videjko, ja tu zás, dneska sa mi ani nechcel natáčať video, ale že žiadna, bo som na dovolenke, kamo dovolenka, to je vec, kde si oddychneš konečne, ale čo urobím ešte, moje, ja vám dám. Dnes budem hrať hru DreamHack. Toto tu vlastne večer sa pozrite. Slnko proste nie. A trochu je, ale skoro nie. No dnes budeme hrať túto hru. Ideme na také levely, už som prečal, ale som aj nejaké levely prešiel, takže ups. Tak tu mám asi toto. Pôjdeme na tú normálnu cestu, že majú dostať sa. Počkajte. Už som nevidel nerovne. Už mňa treba vidno. Vy ste tu. Si otočím, budete. Ako som takto. Dobré zauky, teďka je. Dobre, tak. Dobre. Rýchlosť máme veľkú, takže bod sa nekabine, či by som narazil toto jedno aj toto autobusa. No, teraz sa pozrite, aký mám špinavý Mercedes. Tak ho ideme vyhodiť. To je video, to je hra, kde si tie auta, kde tie auta môžeš rozbiť. Tak teraz to videli. Viete? Ešte raz. Kámo. Dáme pojeme do interiéru, tak tu mám všetko červené. Všetko. Asi tu ani nie sú, takže mám sa celý pripotej, ani sa nevezme. Asi tu nie sú, tak čo? Wow. Pojeme úplne podvozok. Som tu dobre mohol nabúrať. Dneska by som chcel byť doma, byť 22, 23, mohla som myslieť, že je 21:50. No, ale hrajme si Roblox. Musím zahrať Roblox. Strašne unavený. Strašne. Tak zajdem si nejakú hru, ktorá nebude vidno, alebo hľadám nejakú hru. Toto nie, komu to je tá hra, ktorú som chcel. Squid Game sa tu je. Tu hru som chcel zahrať. Musím načít celú tomu výjsť bez slabú Wi-Fi, takže lebo som teraz prišiel. Možno takto, to zvoril oči. Spol. Pekne, to zrobíme video, tak spod pôjdem. Dobre. Musím si tu vlak
Juchu. Nie. Proszę, idziemy dozadu. Proszę, idziemy dozadu. Poczekajcie. Nie chcę już dozadu. Czemu? Mamo, to takie, że idziemy szybciej dozadu. Zobaczcie, wspomniałem. Mamo. Jak tu to mam? Juhu! Wiecie, że was dam tu. Trzeba na drugą stronę. Możemy... Kamot, ludzie, to nie... Kamot nas odwało z tej cesty, no fajnie. Dobra. Muszę robić reset, dam. Wspomniałem tu. Ja zapomnę. Juhu. Nie. To co nie znasz, no to nie bez to upłynie do koło to ci dać. Brutalnie. Wow. Miejsce. Giacominto, granata. Nie. Tak blisko na bulika my tu mogli dać. Nam się jajemy. Sadzie. Tutaj budете. Raczej tak. Dziewaki. Jest. Nie. No, dobra, tak. Ja to zabrać stary. My jest pomały trochę. Ale tu nie pri zatačkach. Wow! Yo! Teraz musimy dać pełny. Brazdziś. Mam gdzie tu masz. I bomby, kamo. Idziemy bomby. Wow! Ludzie, fajnie. Tak to tu. Poczekaj. O, tu. Ha? Nie. Teraz mnie u niego ukradł. Nie trzeba. Mówi. Nie. Kam? Nie. Fuch. Parazyna. No teraz się robię. Nie. Jest. Nie. Kamo, patrz tam stoi. Preciu. Ako čo? Prečo to musí stojiť práve ono? No? Jest teraz. Teraz brzdíme. Vždy pri zatačkách musím brzdiť. A plný. Kamo, skoro nás spadli. Fú, kamo, tu spadajú bomby. To kamo, to je ťažšie, keď tu padajú bomby. Dobre. Kamo, teraz si sami videli svoje oči, že tá typkina spadla. Pomaly musím ísť. Dobre. Ja sa bojím vidieť, že spadnem. Ne. Hoď.
Kámo, jak som srazil tú zavracačku. Kámo, to bolo brutálna zatačka. Také kolečko, že si išiel. Nie. Wow, tu kladivo nejaké. Rýchlo. Kámo, stihli sme to. Taký dobrý pokus. Tu mi píše, koľko idem. Chcel dať 100, kámo. Teraz, kámo, ešte koľko. Kámo, to môže... Nie! Tam bola bomba. To je najhoršie, kámo. Čo môže byť, keď... To spavnul vlak. Dobre, ideme. Kámo, to je Nie. Kukuričky, sládučky. Dobre, plný. Čakomín, thor. Akože robíte si za mňa. Yes. Kamo. Reset, kamo, dám si reset. Kamo, ale ty stále Mbappé. Kamo, Mbappé tam normálne. Mbappé. Nie, to nie. Dobre, tu teraz. Jo. Nie, počkaj, kto zomrel? Mi vlak. Konečne. Kámo, ale ono to spadlo. Kámo, sa si nám preč. Tak tu budeme. Juchu, ideme. Tato. Kámo. No. Ľudia. Kámo, tu je vlak spadnutý. Nie tu. Kámo, tu som nejaký typek nasadol. Čo kurče? Robím video. Nejaký typek nasadol. Asi chce si užiť jazdu. Užil si jazdu, dúfam. Že proto... Akože... Kamo, som spavnul ďalej. Nie. Kde si, počkaj, ja pôjdem tam spavnem, tu, kamo. Tu nikto nie je. Nie. Jou. Kamo, on tam reálne teraz musel byť. Keby tam nebol ten typek, nie. Nie, to tam typky. Dobre. Zmizla. Kámo, tu niečo napíšem. Počkajte, yes. Máme? Nie. Jo.
Ideme. Kamo sa pozrieť do dvere, tachometer ten černý, či... Presne toto neznačím, keď tam niekto stojí. Ale hru odporúčam. Za čo? Dobre, tak tu, rýchlo. Na tachometr dole sa pozrite, kde môžeš skakať. A tú ruku. Kamo, sa rozpája okolo. Tu niekam ide. Vidíte? Tam. Kde? Tam. Nie. Dajte. Tu, kamo. Padajú tie meteority. Reálne. Tu je meteorit tam. A to mi... Kamo. Teraz ste mohli vidieť. Tu vidíte? Tam spadol. Tu. Teraz. Počkajte. Tu teraz. Teraz, počkajte. Teraz. Tam. To my ste teraz videli, že... No to tam... Aha! Nie. Radšej sa svoj. No. Juhu. Tu ma letím. Komu? Dobre. Padajú meteoridy. Kamu meteoridy? Kamu? Neviem, čo nemám na tomto, má strašné nervy. To hre, keď toto urobíš, táto musí... Ja, toto tu. Toto som hľadal dlho. Kde to je? Kde? Keď som dneska hľadal, dneska som stiahol Roblox, som ho mal dovtedy, ale musel som sa vymazať, kvôli neviem čomu. Kamo, som mi tu takým načítal, to kamo zaspím tu. Nezaspávaj. Teraz budem na Fiat Multiple. Iba Fiat Multiple. Tu mám kde 100 000, niečo si kúpim auto nejaké. Nie. Som za free. Som normálne, neviem. Nie, hviezdy. No. Multiple. Dobre. Môžem kúpiť auto normálne. Kamo. Som to tu super. Kamo, pomoc. Ľudia svojom končí faxom. Alebo jednu reakciu ešte.
reakciu a vypína. Dobre. Reakcia na SK Adventurus, odpaľovanie suchých stromov, petardám, experiment. Asi uzrieť. Keď ste to teda postihli, pretože kampaň sa podarila. Ale dobre, späť k Pyro videu. Rovno vám z začiatku poviem, že tento nápad sa mi veľmi zapáčil pri jednom youtuberovi Pyro Sokol a dosť som sa tým inšpiroval, som mi to Pyro páčilo, tak sme Sokol. to išli vyskúšať teda aj my. To dúfam, není u nás tam. My máme a vidíte tie obrázky, že ako Sokoli, SK bude vyzerať, chatu. tak môžeme sa rovno na to ísť zvrhnúť. A chcel by som dodať, že všetko, čo sme odpalovali, boli mŕtve a suché stromy. A No, nikde po okolí nebola mŕtve, žiadna kamo, zmena, to boli iba zabíja. také malé lesy. Ale predtým by som vám začal poprosiť. Pozrite sa Kamo, koľko 200 divákov, 000. ktorí pozerajú tieto videá, ma stále neodoberá. Pozrite sa, už sme tak blízko hranice 200 000 odoberateľov. Takže ak u mňa ešte nemáte odber, dajte ho tam. Nič vás to nestojí veľmi, tak pomôžete. A ešte predtým, ak začne toto vyrobiť, som sa dobrú climb. A čo tam dá? A tu si ideme do nejakých starých stromov, je to v strede ničoho. Navrtať nejaké diery a odpalovať nejaké stromy. Pozrite, našli sme tu rovno takéto jedno drevo a navrtáme tam, čo tam dáme? Takú menšiu, takú. Hej, menšiu, ja by som tu dal... chcem tam na rovno 5, kam a zeme, čo sa stane. Dajme 5. Takže máme taký, to máme nejaké petardy, ktoré si dneska vyskúšame. Dneska si vyskúšame iba tieto. A začneme Monstrom 5, pozrite sa, ukáž vrták z boku. Tak z boku je to proste presné na tú petardu. Môžeš to skúsiť ten si vyvrtať? Hej, do stredu. Jo, kamo, tak toto pôjde dneska do luftu tento peň. Ešte hopte skúsiť. Zrýchlime si. To bude sranda. No, Taško, všetko ti je taško. to bude dneska zábavné. Ale ešte musíš hlbšie vrtať. Prepáč, Ešte treba aspoň 5 centy. Pozrite toto už, jak vyzerá, to vyzerá fakt dobre, že tam napríklad ten Monster 5 je úplne, že vchaný dnu. A ja som fakt zvedavý. Je to akože už zhnité staré drevo, ale není úplne, že mäkké. 22. Je to ešte kus aj tvrdé, takže uvidíš, že si Monster 5 s týmto podarí, alebo čo sa teda stane. No a samozrejme, aby nám tie Monster úlomky z 5. dreva nelietali do očí, veľmi dôležitý bezpečnostný prvok sú znovu okuliare. Cením ho, Ako vždy ich nosíme, mám ich ho. aj tenci. Aj rukavice vám odpalujem. Áno, tenci jediný odpaluje ich, preto alebo ja neodpalujem, ale on odpaluje, preto má aj tieto ešte ochranné bezpečnostné rukavice. A ideme si to teda odpaliť, že čo sa stane v takom dreve s petardou. Takže tu je jedno bojové GoPro, ktorému nejde predný a takedy ani zadný displej. Tu je 12 a tu je Monster 5, ten si môžeš to zapaliť. Využijem tie kamery, to A ideme na to od okny. A mu utekaj. YouTube, sranda. Tam budova tak. Kúkaj. To smysl, že bude kamera. Kamera spadla. Ty kokos, podaril sa. Jaj, trafilo mi do kamery drevo. Nie, Rob. Nie, trafilo. Ty, ale pozri, kámo, na to. Ty, kámo, 5K, akože... Môže byť. 5K nesklamala. Je to kus splesneté, ale... Žije. Vlastne dobre. takto. Držalo. Ty vole, hej. Odpaľovať. Kamera, dúfam, že on statiu trafilo. To si tu našiel na zemi? Aj, tu bolo. No, box toho monstru. Nesklamal. Riadne to odpálil. Uvidíme, čo sa stane s väčším kalibrom. Akurát tak som dal kameru, že do nej dymčil a nebolo vidno. Presunuli sme sa do takého menšieho lesíku. Auto zase vyzerá, keby sme išli po poli, asi to bude tým, že sme proste šli. Je to taký menší les, má nejakých len 100 metrov, tam už je zase pole. Čiže by tu nemala byť žiadna zver, ani tu teda není. Ideme cez nejaké tie suché stromy a hneď tu vidím jeden, ktorý je asi suchý. Ale dobre, poďme niekde hlbšie tam do lesa a uvidíme, čo nájdeme. Dobre, našli sme z takéhoto favorita. Toto je veľké. Je tu 1 gramový Prepáč. takého menšieho lesíku na zver. Je to takýto zhnitý strom, ktorý je tam opretý o ten druhý. A tu začneme, je to celkom hrubé a nevyzerá ešte ani poriadne zhnito. Leží tu možno, neviem, nie dlhý čas, takže začneme niečím slabším a dostaneme sa až k silným petardám a potom tam vzadu, pozrite, sa mi začne ďalší obrovský suchý strom, ktorý si možno odpálime. Takže toto všetko tu dneska máme na test. Nie, najprv skúsime toto. Ale myslím 10 vrták. Ja 10. Lebo toto je veľké. Je tu 1 gramový Bulldog Wild, takže ideme ho tam napchať. No ja som zvedavý, či nám vydrží tá baterka.
Uj, to riadne sa kýve. Ten padne podľa mňa. Vrtaj. Pozrite, Wild Bulldog, navrtali sme tomu študierku. Presne dobre. fituje. Ten si kúkaj. Ty kokos, jak to tam proste pase. Dobre. Môžeš ísť na to? Kámo, môžeš ísť na to. To nechoď po strom, hej, keby to padá. A sme doma. Nie, nerob. Horí? Nie, nehorí. Nič. Čo bolo? Čo im bolo? Neodpalilo. Nič, kámo, slabý. Slabota, Strašne, pozri. strašne slabé. Normálne nič. Silný je ten strom, sme to tam vrtali asi dobrých 5 minút. Vojde, podľa mňa vojde, čo myslíte? Napcháme tam tú dvojku. Peter, počúvaj, Peter. Ale už vy, ne? No, Treba robiť. trošku, počkaj, vieš čo skúsime? Alebo tá FP3 zelená by ešte mohla teoreticky vojsť. Jo, nie, to je hrubšie. Trošku, hej, musíš rozšíriť. No, paráda. Takže 20-kou sme to vyvrtali a teraz by to tam malo fitnúť. Idem to vyskúšať, dáme tam zelenú FP3 Dobre. a idem to tam napchať. Teraz ma už vidíte z tej druhej kamery. Paráda, pozri. Pozrite sa na to, jak to tam len trčí. Môžeš to zapáliť a ideme na to. To nič neurobilo. Will chooses my robot. To znamená, že reklamami, ktoré tu dochodí. Fúha, máme tu menší progres. Pozrite sa na to. Vidno, že ten strom není fakt ešte taký starý a taký sedný. Tieto proste... Aha, no tu ostali tie boky. Počkaj, skúsim to vyťahnuť. Nie ide to, skúsa ty máš rukavice. Ide? Ukáž ju. Ty kokso, sa z druhej strany pritlačená. Takže málo sily mala. Dáme tam... Bola pol 3. Dáme dvojku, tenci. Podľa mňa toto je veľmi zaujímavé, zatiaľ takéto odpalovanie suchých stromov. Nie. Čakaj, že sa vidí. Tak kamo, toto už bola šupa. Čo? Nevidel? Kruh? Nevidel som. Wow. To už tam akoby takú pasiegu robilo. Hej, nevšimol som si. Ale kúkaj, máme tu menší progres. Praskol, kámo. Trošku praskol, pozri, tak vertikálne praskol. A zase nám tu ostal zvyšok tej mamby. Tak čo tam teraz napcháme? 5-ku? Že čo zrobí 5-ka? Nie, už som mal tú kobru 8, to by mal. Chytla, dobre. Kobru 8. Proste tam hore. Iba koniec. Nevidí to, iba končík to drží. Máme tam teraz Monster 5, ktorý má 5 gramov. A môžeme ísť na to. Takže ten si zapaluje. Fúkamo, teraz už to bude šupa. Ty vole. Tak, tu už bola šupa. Kam? Keď si zabera, bežím, ja mám. Tu v tom lese jasne počuť, že proste aké sú tie petardy furt silnejšie a silnejšie, nie? Kamo, stále to drží po 5-ke, pozri. Aha. Začíname mať progres v tom ničení toho stromu. A vidno, že je taký zhnitý, ale nie je až taký strašný. Z tejto strany je... No ešte jedna petáda, podľa na polku sa to zlomilo. Ešte jedna petáda. Aha, hej, vidím. Možno, no, čo tam, dáme Ešte jedna 8. silná. Nie, To rozpadne. To čo som bol? Ja som odjemal nohou. Toto zapnú moje. Bow. No, 8 proti tomu stromu teda. Utekaj. Horí? Že by sa potkol, ne? Ty kokos, ten strom je nezničiteľný, normálne to drevo Ale zazlietalo. viem, ale kamu. Však kamu, keby si pozrel.
A to mi diera. Furt máme nejaké väčšie poškodenie, ale nie ho zlomiť, že by padol na zem. Neviem, čo Na čo robíme zle? Pilobo sekali. Ale čo? Ty kokos. No, kovru 8. To už nemá význam podľa mňa. Či ako ho zlomíme? Vieš ak? Že by sme navrtali teraz tak. Keby do tej strany petardo tak obchuje, že nie ho tak roztrhne, nie tak. No, presne. No skúsme. Vždycky. Hej, toto treba nejak. No, tak nejak. Fúha. Trebalo to. No, paráda. Dobre. A teraz vieš, tu navrtáme dieru a uvidíme, jak to pukne ten strom. Ten si vrtá, dorazíme si to Big Bang 2G. Už by mal vojsť podľa mňa. Takže dvojka sa tam presne fitla, perfektne. Uvidíme, či konečne nám ten strom povolí, je to Big Bang 2G. No hej. Som fakt zvedavý, čo to konečne zlomí. Nič. Nič a nič a nič. Kamo, oni tu... Hej, skús ho skopnúť, bo. Ešte. Skús silnejšie. Možno pôjde. Nejde, kámo, tento strom je nezničiteľný. To je nejaká chyba v systéme. Nejde. Musíme si nájsť lepšieho favorita, tenci. No? Počkej, bo za chvíľu sa to vyčopí na mňa. To malo, ale keď nové Nejde. auto by za to párkrát Jo, len toto nerobí do strany vrazili, tak ale Nejde. to neskúšajte. Našli sme jeden takýto zhnitý starý strom. No, Je prehnitý, už aj polavované z neho kolera, ale síce ešte stojí. to je hej. A bobkáme tam teraz 18 mambu. Čo si našiel? Jo, zhniťarina. No zval ho. Wow. Kamo. To by sme zbytočne odpalovali. Je prehnitý, malo by to ísť. A teraz tam dáme poholeček. No, dobre. Paradino. Ty kámo, vyzerá to zaujímavo, nie? Takže, teraz ten bulldog. Zapal to a utekaj. A možno budem kameru. Co bolo? To bola riadna slabota. Pozri, aký otvor nám toto zrobilo. Aha, on tam vlastne zostal. Celý, vidíte? Ty ja štúpali, normálne v strome zatlačený. To je papier, to teraz ten papier musíš vydolovať. No. Ty kom. Tak, to je 18 ináč. Toto No už. to fajne. Ešte. Wow. To čo bolo? Ale dobro to odpalilo. Kamo, do kamery tu vystrelilo strašne. Sa nám ho rozbiť. Ty kokos, kúkaj. Chce to silnejší kaliber. Ale- Napkáme tam 30, teraz vyvrtáme hĺbšiu dieru a dáme 30 tenci. Tu je to už fakt suché. Ale riadne fúka. Snažíme sa z tenci vyvrtať dieru pre Red Baron. 30-kový. Teraz ja majú 18, to bude 30. Ale strom akože celkom drží. Konečne. Toto už pôjde dnu. 16 minút budem si to musieť. Akože nie, 1 minút. Ja ani sám si nerob. To nakrývaj. To už nám je bordel. Kamo, Je bordel, ale... keby kamo mali. No, Dobre. dobre. Takže 30-kový barón proti zhnitému stromu. Taký to je fakt, že dosť hrubý. Priemer má aj 30 cm na spodku. Surpresa! Centy na spodku a ideme na to. Uvidíme, či padne. Lok, môžeš zapalovať. Počkajte.
kde pozerajte. On tam za chvíľu stopnem. Tu je tá petarda. Tam. Tu. Ste videli? Tu, tam. Tu buchlo. A tu to spadne. No, presne. Ty vole, statív mi spadol, ale strom Nič. drží? Tu ide ešte taký Ale pán. povylietávalo viac vecí. Kamo, zhodilo mi statív. Dokonca obidve. Do frasa, dúfam, mi to netrafilo nič. Kariérky strom. Drží. Jak to je možné? Tento strom. Tento. Ty vole, kúkaj. Kamo, Jak ho to- naštiepilo. Kamo, to bola už žiadna šupa, nie? Takže už tomu nešiel. Kamo, tu Pozri, tu, jak taká to tu bolo veľká položené. diera. To je strašne silný. Aj ohol sa kúsku nám. Jo, zlomil som statív, kámo. Kde? Nerob. Kde? Aha, aj stredná tyčka chýba. Aha. To je úplne No krivé. fajne. Kámo, Statív, kúkaj. pohyb. Ako GoPro žije, akože. Druhé? Dyk riadne ho odhodilo tiež. Ty vole, toto bola šupa, muselo drevo trafiť. Tu tak. Ty kokos. Tuto Nepozeral sa nám ten strom. trafilo. Ale nevadí, ideme sa pesnúť k niečomu ľahšiemu. Tento tu strom je To ešte, príliš- ja príliš myslím, že je ťažký ten target strom. sme si zvolili hneď. By to išlo. Bez toho. Hej, ale Kamo. počkaj. On ho zhodil. Pozrite sa na statív ledva, drží ho tam, neviem jak Kamo, dal. Tam počkajte. chýba to si nožku, budeme musieť kúpiť nový. Počkajte. Hej, môžeme to na 500, ale počkaj, ideme teraz do tohto. Čože? Tak fakt, to sa dá úplne, že páť, ukáž to tam jednu. To je rúra. Takže 500, Kamo, tam a.k.a. nechám. bordel. Nie, ten si. Jady, tieto petardy sú si to veľmi pekné, fakt sa mi páčia, preto ich furt nosím. Výzorovo krásne, ale efekt. Jak to padlo? Nič, šlabota úplná. Pozrieme, kudlá sa z toho. Výzorovo krásne, ale efekt. Jak to padlo? Kamo. Wow. Takto ten To je tuto Peťo. Takže sme to Peter. úplne z nenitého stromu. Netreba Tam. ani vrtať na poli 30. Toto je už ľahší target, môžete si zapalovať. Už tento tu zapaluje. Kamo. Kamo. Si. Toto Kamo. sa vyjebal riadne, kámo. Tu, pozrite. Celá tá diera. Kamo to statívu tu dalo. Pozrite. To celé, pozrite. Ste videli, nie? Tak. To bolo. Tu. Celé toto, pozrite. Tu vybuchne. Kamo. Tu vidíte. Pekne som čamal, že jak som sa strepal na strom. Tak, Tu je. pozrite Tak. sa na toto. Reálne to, čo sa s tým stalo? Tak, rýchlo. Kamera, to rovno na GoPro šiel Tu je ten. kamera. Dobre, tá žije. Ty kokos, Kamo ty celá. vole. Dáme ešte jedno, že dorazíme ho? To nemá zmysel, potlač. To spadne len. Tam, kam uznáš za vhodné. Jo, Kamo Koniec, sa amen. to bol malý. koreň, nič. Tam len zvyšky sú z ňou. Toto bolo najlepšie podľa mňa. Riadne napúka, teraz skúsime ešte poslednú stovku. Tam. Dať pod strom, takýto zhnitý, ten vlastne, čo sme našli. Tento kus. Napcháme tam monster z toho, vidíme, či to celý strom vystrelí. Aj keď pochybujem, lebo nedá sa tu moc vyvrtať. Máme zlý vrták. Vyzerá to zaujímavo. Skús úplne tak ešte hlbšie. No, toto nie, to nám nechne veľa energie, ešte ju treba raz tak hlboko dať. Tam Peťo vrtá. No, ten sa kúka v tom červenom. To také nebol zamrznutý. Takže, nejak sme to tam napchali. Je tam 100 a nad ňou 50-ka. Dve monstre, čiže ako by to bola teraz 150-ka. Komu Lebo oni sa vlastne navzájom zapalia. Fajn. Počkaj, ešte tam si okuliare a ideme na to. Že oni obidve vybuchnú, takže stačí jednu zapaliť.
Tak to ako kámo. Ja nechcem moc. A to už preto spadol ten statívku, vrátí tam. A padáš, už padá už. Ryb. Ty vole, toto bola riadna šupa. Ten statív, Nič, kámo. Kameru, ježiš! Ten môj statív, čo? Toto čo má byť? Len Komu GoPro nič netrafilo. statička? Pozri na môj statív, kámo, ten už je úplne zrecyklovaný. Jo. A tak malá kamera drží. Som ti hovoril. Kámo, pozri na to, skús to zvaliť. To pôjde. Poď, rozkývaj to. Nepôjde. Pôjde, kámo, ale... Joj, to nevideli sme si tam hlbšie navrtať, pretože nemali krátky vrtak. Kámo, ale riadna jama, nie? Hej, vykyjú to na mňa, ja to chytím. Ty kokos, tu ešte vidno, že je vlastne ten koreň silný. Tam na spodku. Nie, to nevykýveš, nemá šancu. Nemá šancu ten si. Nevadí, pokus bol dobrý. Nepôjde. Toto bola ale riadna šupa. Pozri na tú dieru. Toľko z toho kamera, sklička. Kto to drží? A tá druhá je KO. Teda statív, ten je totálne dostal na pisk. Pozrite. Statív KO. Tu jednu časť ani som nenašiel, neviem, že kde je. Ale kamera našťastie žia, drží. A nevyzerá ani, že je volačo prasknuté na nejaké skličko. Takže pohoda. Statív kúpim nový, to bol len taký nejaký za 20 €, ale úlohu splnil. Zvyšok z mojho statívu sme tu našli o pár metrov vedľa. Aj tu nejaký plast. Tomu ver. To bolo to. Čo sme tu počuli, taký dingot o strom. Jo. Hej, to bol presne takýto zvuk. No dobre, sme tu. Takto sa mi podarilo zložiť statív. Respektíve podarilo, nepodarilo. Dobre, už som ho ukazoval 1000-krát. Ideme. Snažíme sa odísť. Ten si povedal, že poznám skratku, poď, bude sranda. A pozrite sa na skratku. Polmetrové diery tu sú. A ja s mojím traktorom TDI by som to síce zvládol, ale tu nám to už klzá. Ale keď do takejto jamy spadneme s kolesom... Все приехало. Все чудесненько. Kolesom, tak to je tomu koniec amentma, jak by som povedal. No, už som sa zahral na hraboša. Pozrite sa, jak to tu vyzerá. To je koniec. Jo. Kámo, tak tam chytím aj spodok. Tu vidí hore. Dobre. A teda dozadu. Treba, počkaj. Postrali sme to maximálne, jak sme mohli. Tak jak vždy. Celú môž. Tokyo Drift. Nevieme ísť, ani dopredu, ani dozadu. Ten si táto neprejdem, keď tu hodím s predným kolesom. No, pomaly. Ty vole, dobre, choď. Dávaj. Dobre, ešte choď. Teraz tu nové chod dopredu, vytoč sa na ten kraj. Ty vole, choď. No choď priamo, to nemôže stať. Ešte choď na ten kraj, tu padneš džami. Tak kámo, to čo sme tu zrobili? Keď si so mnou furt zapadne. Vidíš, tak už ti ho nejem nikde. Poď, Juri, rob, makaj. No musíme tu cez túto jamu dať prejsť. Furt, keď ideme takéto videá robiť, aj toto musí v tých videách proste byť, furt. A on veľmi nestíha. Tam no moje Tokyo Drift. To budú zábery. Počúvaj, základ bol vypnúť ESP, potom to išlo už, lebo proste to auto malo výkon. Fajn, tu má ten si šrot. A ideme mu tam prehádať veci. Počkaj, kde je toto? Tu? Ja zase by som... Aj tam si mohol. Veci gratis. Hliník to je. To je z hliníku. Hej, to je hliníkové gratis veci. Hop. Zadarmo kešovačka. Opa. Dobre, starý statív úspešne zrecyklovaný, môžeme objednať nový. No fajn, tak to je teda z tejto pyro sezóny všetko. Uvidíte, čo si pre vás prichystám znovu na rok. Nie, pre mňa to bolo všetko na ďalej, Gunbara. Budeme sa ďalšie